Dovolte mi privítať ctihodného pána Pavla Haďariho. Dovolte mi privítať richtára známeho mesta Bardejova, ctihodného pána Borisa Hanoščáka. Vítame richtára prastarého dôstojného mesta Levoče, ctihodného pána Miroslava Bilkovského. V neposlednom rade tešíme sa pre veľmi prítomnosti richtára presláveného remeselníckeho mesta Sabinova, ctihodného pána Petra Molčana. Ctihodný pán Richard Raši, prosím, zahájte rokovanie. V Košiciach sme si vedomi toho, že bez spolupráce s mestom Prešov a bez významných historických a kultúrnych hodnôt, ktoré ponúkajú Európe ďalšie mesta Pentapolitány, Levoča, Bardejov a Sabinov, by sme nikdy tento európsky prestížny titul nezískali. Zároveň si uvedomujeme, že len v spolupráci so všetkými primátormi a vyslancami miest Pentapolitány budeme schopní v plnom rozsahu a v prospech mesta, regiónu a celého Slovenska zhodnotiť titul Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013. Budem rád, ak začneme všetci vnímať, že to nie je titul Košíc, ale celého východného Slovenska. Že je to rovnako titul Prešova, Levoče, Bardejova a Sabinova. Dámy a páni, teraz vás poprosím, aby ste sa pripojili k sprievodu, ktorý vás očakáva na chodbe a presunuli sa do veľkej sály. Ďakujem. Vyzývam zástupcov miest, nech vstúpia. Pred 600 rokmi sa mestá spojili z pragmatického dôvodu, aby podporili vzájomný obchod a umožnili ľahšie obchodovanie ich obchodníkov v týchto mestách. To obchodovanie je teraz charakterizované voľným trhom, ale možno práve po tých 600 rokoch chceme umožniť to, aby kultúra, ktorá prebieha v jednotlivých mestách Pentapolitány, bola ponúknutá aj občanom ostatných miest a na druhej strane, keď dostaneme turistu do jedného z miest Pentapolitány, aby to nebola jeho cieľová destinácia, ale aby sme si ho navzájom popodávali a zároveň okrem toho kultúrneho zážitku podporili turizmom aj ekonomický rozvoj, aby u nás prespal, aby navštívil možno nejaké reštauračné zariadenia a aby sa k nám v budúcnosti vrátil. Vždy existuje rivalita medzi hlavným mestom a mestom druhým. V tomto prípade je to prirodzená rivalita medzi bohatým západom a ekonomicky chudobnejším východom. Ja verím, že výsledkom tohto spojenia a vzájomnej podpory bude to, že pozdvihneme ekonomicky náš región, ekonomicky a kultúrne a tými hlavnými mestami, o ktorých sa bude rozprávať, nebudú mesta západného Slovenska, ale mesta východu. Veľká sláva sa dnes stala. Bol podpísaný vznik spolku podľa zmluvy v tomto znení. Ja predpokladám, že veľmi rýchlo medzi Košicami a Prešovom dôjde ku takému neformálnemu Twin City. Je to základom rozvoja celého regiónu, jednoducho preto, že veľké mestá musia ťahať celý región. Ja považujem túto prvú časť ako kultúrnu, ako prvý bod tej našej bližšej spolupráce, zviditeľnenia tohto celého regiónu. Ale tá druhá časť musí byť tá spolupráca medzi týmito mestami a najmä medzi Košicami a Prešovom. A poviem úprimne, z Košic a Prešova ja by som veľmi rád videl druhé ekonomické, politické, spoločenské, kultúrne a športové centrum Slovenska. Iná možnosť neexistuje. Terajším, ako aj budúcim, ktorí sa oboznámia s touto zmluvou, oznamujú nasledovné. Keďže láskavá štedrosť i rozváha volených predstaviteľov miest
rovnako naši predkovia a aj my teraz vidíme hlavný význam, dá sa povedať, reštaurácie Pentapolitány, predovšetkým spolupráci. Kedysi to bolo a hlavne o obchode, ekonomike, ale možno i o spolupráci, ako nakladať s daniami, ako sa brániť lúpežníkom, vojnám. V tejto chvíli cestovný ruch, turizmus vo význačnejšej miere participoval na jednotlivých mestských rozpočtoch. A toto je možno taký začiatok tej užšej spolupráce, aby turista zahraničný, ktorý príde na východ Slovenska, nachádzal atraktivitu v každej časti nášho krásneho východoslovenského kraja. Zaručujeme sa, že my túto dohodu o bratskej zbornosti miest, nazvanú Concordia Pentapolitana, pred 600 rokmi naši predchodcovia richtári spolupracovali a založili združenie Pentapolitána na báze obchodno-spoločenských vzťahov. V súčasnosti je to spolupráca na báze kultúrno-spoločenských vzťahov, ale samozrejme nevylučujeme spoluprácu aj na obchodno-hospodárskych vzťahoch, tak ako to bolo v minulosti. Čiže myslím si, že po tých 600 rokoch sa ten motív tej spolupráce vracia opäť. Dnes to máme na báze kultúrno-spoločenskej, ale nevynechajme aj tú bázu obchodno-hospodársku, ktorá bola life motívom pred 600 rokmi v roku 1412. Som presvedčený, že vzájomnou spoluprácou a dobrými pripravenými projektami ako partneri by sme mohli byť úspešní a pozdvihnúť aj životnú úroveň a kvalitu života našich spoluobčanov. Ďakujem pánom richtárom za účasť. Vyzývam ich, aby zaujali miesta v hľadisku a vzhliadli slávnostný program.